Príjemný podvečer prajem. Je to vlastne skoro presne na rok, čo sme takto tuto predstavovali manuál reklamy a označovania prevádzok 30. apríla 2024. A som veľmi rád teda, že sa takto po roku tu stretávame pri prezentácii. Dovolím si povedať, že asi ešte aj dôležitejšieho strategického dokumentu mesta Trenčín a tým je manuál verejných priestorov. Moje meno je Omar Mirza, som mestským kurátorom Trenčína a budem to tu tak trochu moderovať. A to, čo vás dnes čaká, teraz na úvod bude prezentácia manuálu, ktorý aj dorazil ešte teplý z pece alebo z tlačiarne. Takže Tomáš Hanáček o chvíľku preberie štafetu a predstaví vám tento manuál. A potom bude diskusia, v rámci ktorej, alebo po ktorej sa teda budete môcť aj vypýtať na všetko, čo vás zaujíma ohľadom manuálu. A ja teda ešte chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí na tomto manuále pracovali, teda najmä Trenčínu 2026, pretože bez toho, že Trenčín bude budúci rok Európskym hlavným mestom kultúry, by táto iniciatíva vytvoriť manuál verejných priestorov mesta Trenčín nevznikla alebo nebola tak akcelerovaná, ako sa to podarilo. Čiže ďakujem všetkým kolegyňam a kolegyňom z KITu. Taktiež ďakujem všetkým kolegyňam a kolegom od nás z Mestského úradu, zo všetkých útvarov, všetkým, ktorí sa k tomu vyjadrovali a ktorí pri tom procese, ktorý trval rok, boli, a takisto aj mestským poslancom a všetkým tým, ktorí nejakým spôsobom komentovali a zapájali sa do tej tvorby, pretože bola to vlastne taká, dalo by sa povedať, participatívna tvorba, čiže nebolo to, že architektonické štúdio Between, ktorí boli vybraní za zhotoviteľa, niečo navrhli, ale komunikovali s nami a boli to častokrát aj náročné diskusie. A takisto aj vám, občiankam a občanom mesta Trenčín, chcem poďakovať, pretože tiež ste mali možnosť sa vyjadriť k rozpracovanosti tohto manuálu. Vlastne boli také dve verejné prezentácie, jedna minulý rok na Korze Palackého v júni, potom v septembri to bolo počas Dní architektúry. Takže chceli sme aj vaše názory počuť a teraz už máme vlastne hotový tento materiál, ktorý od dnes je aj na stránke mesta prístupný, takže si ho môžete stiahnuť, pozrieť, prelistovať, môžete s ním pracovať. A ešte som mal spomenúť, že koluje tu taká prezenčná listina, alebo taký papier, na ktorý sa môžete, ak chcete, zapísať. Budeme radi, ak tam necháte nejaký kontakt. Ak vás tieto témy verejného priestoru a manuálu verejného priestoru zaujímajú, tak nám určite nechajte kontakt a keď budeme niečo robiť ďalej, tak sa určite o tom dozviete, pretože toto je len začiatok. Áno. Čiže máme síce manuál, ale čo ďalej, to je aj nielen na nás, ale aj na vás. A o tom sa budeme aj rozprávať, ale najprv teda dám slovo Tomášovi Hanáčkovi z ateliéru Between, ktorému tiež veľmi pekne ďakujem, a nielen jemu, ale aj Kataríne Fejo a všetkým aj ich spolupracovníčkam a spolupracovníkom, ktorí vlastne tento manuál vytvorili. Takže nech sa páči, Tomáš. Ďakujem pekne, pekný večer. Už je teda večer. Keď dovolíte, aby som si sadol, aby som tu nestal až tak, ja nie som až tak dôležitý, ako dôležitá je tá práca, ktorú máme, ako Omar Mirza spomínal, za sebou. A na začiatku, asi vyskúšam, keď nám to ide, tak my sa mestu Trenčín, keď to môžem tak povedať, venujeme už dlhodobo, je to viac ako už 15 rokov, máme rôznu spoluprácu, ešte možno na úrovni akademickej, keď sme na fakulte architektúry robili s mestom viaceré workshopy a dokonca aj študentské zadania. Potom tá spolupráca nejakým spôsobom, či už vecou náhody alebo nejakého takého osudu, sa zhmotnila do viacerých projektov a práve jeden z týchto projektov a jedna z takých víziev, alebo by som povedal dôležitých medzi nimi, je práve tento manuál verejných priestorov. A ja by som vám rád za celý ateliér Between predstavil našu prácu, ako sme k tomu pristúpili. No a na začiatku je vždy taká zaujímavá vec, ako to mesto, ktoré vy asi najlepšie poznáte, ešte lepšie ako my, ako architekti. Vy ho poznáte ešte lepšie, tak ako ho toto mesto, vaše mesto,
zhmotniť do knihy. Je to pomerne ťažká vec, kedy sa vlastne niečo fyzické má dostať do niečoho printového, zachytiť to na pár stránach, nakoniec tých strán nie je až tak málo, ako sme predpokladali, je ich nejako 270. Ale dôležitejšie je to, že na začiatku sme mali nejaké zadanie, samozrejme v rámci súťaže, a toto zadanie sa aj na základe tých diskusí, ktoré Omar spomínal, nejakým spôsobom vyvíjalo, pripomienkoval sa ten manuál v rôznych kolách, v rôznych fázach. No a toto je výsledok, nejaká hrubá kostra toho, ako sme pristúpili k tej tvorbe toho manuálu. Nechcem to ja nejako veľmi konkretizovať, veď nakoniec je ten manuál zverejnený aj na stránkach mesta, respektíve je tu aj vytlačený. A ja by som možno spomenul dnes také záchytné momenty v tých dôležitých kapitolách, ktoré tu vidíte a ktoré nejakým spôsobom reflektujú tú obsiahlosť témy verejného priestoru a ako narábať s verejným priestorom v rámci koncepcie mesta, dlhodobej koncepcie mesta. Takým určitým východiskom, samozrejme nechcem opomenúť to, že nie sme nejakí totálni priekopníci, veď takéto manuály v tomto našom, keď to môžem povedať, stredoeurópskom alebo československom priestore začalo už, tuším, pred viac ako 10 rokmi Praha, potom nasledovali ďalšie mestá v tom našom slovenskom kontexte ako Bratislava, Prešov, nedávno, tuším, na jeseň odovzdali kolegovia z ateliéru českého Google Agrase materiál pre Nitru, takže tých materiálov a manuálov verejných priestorov je spracovaných viacero, preto my ani nemáme nejakú ambíciu hovoriť o prílišnom nejakom veľkom autorskom prínose v tomto celom, skôr je to o tom zhmotnení a o tom keby prispôsobení sa pre danosti, ktorými mesto Trenčín vplýva. No a v neposlednej rade je to nejaká teoretická báza, ku ktorej sme smerovali a od ktorej sa odvíjame. My dlhodobo sledujeme tému mesta pre peších alebo Walkable City. A Jeff Speck je jedným z autorov, ktorých ja veľmi rád a často citujem, pretože paradoxne je to americký urbanista, ktorý musel Európanom otvoriť oči a pomenovať, že prečo je dobré mesto pre peších, prečo a spísal takýchto 110 krokov, ako robiť mesto pre peších. Takže my sme aj z tých dôvodov k tomu pristúpili nejako systematicky. A veľmi dôležité je možno aj vám ako širokej verejnosti predstaviť to, že na čo vlastne bude slúžiť tento manuál, pretože boli by sme radi, aby to zostalo, aby sa ten manuál stal viac ako len knihou alebo nejakým dokumentom na webe. Boli by sme radi, aby prispel k určitej kultivácii toho mesta a k určitej, by som povedal, zjednodušení tvorby mesta alebo verejných priestorov. Veľmi radi pracujeme s takouto metódou, že before after, to znamená, že predtým a potom, že akým spôsobom sa tie veci dajú meniť. A toto je len zo pár bodov, prečo si myslíme, že napríklad asfalt nepatrí na chodníky v tom plnom slova zmysle. Prečo je dôležité hovoriť o verejnom priestore nielen z hľadiska estetiky, ale aj nejakej funkčnosti, v neposlednom rade aj nejakej ekologickosti a hlavne aj nejakej dlhodobej udržateľnosti tých celkových riešení. No a tie riešenia nadobúdajú určitú potom systematickosť, ku ktorej smerujeme. To je to, že vlastne tie výsledky toho manuálu určite nebudete vidieť možno za nejaký rok, ale tie výsledky sa pri systematickej práci dostavia možno za 10 rokov, kedy sa podarí ucelené nejaké celky dať dohromady, kedy sa podarí, ja neviem, spraviť nejaká oprava verejných priestorov, chodníkov, prípadne nejakých drobných námestí, zmeniť nejaký park, vnútroblok a tak ďalej. Ale myslíme si, že týmito drobnými vecami je dôležité začať, aby tá skladačka, to púcle toho mesta potom nabralo nejakú systematickú bázu a hlavne, aby to sledovalo nejaký dlhodobý cieľ, pretože mesto je v podstate jeden nekončiaci projekt, ktorý my si ako architekti myslíme, že wow, super, začína od nejakého bodu 0, ale v podstate to mesto nikdy nekončí, ono je neuveriteľne pulzujúci organizmus. No a už aby som sa dostal do toho Trenčína, lebo toto bola taká trošku teoretický úvod, tak tu vidíte, akým spôsobom sme pristúpili k mestu a jeho nejakej zonácii, pretože úplne prirodzene ten manuál úplne inak bude fungovať v centre mesta, úplne inak bude fungovať napríklad
v Dolnom meste, prípadne na sídliskách ako je Sihoď, Juh, prípadne Vavlnárska a úplne inak bude fungovať v nejakých lokálnych subcentrách, ako sú to okrajové polohy Záblatia, Orechového, prípadne Kubrej, hej, a tak ďalej. Takže to sú dôležité aspekty, by som povedal, toho zastávaného mesta a v neposlednom rade tu máme, by som povedal, takých silných nositeľov prírodného prostredia v rámci Trenčína. To si myslím, že je jeden z najväčších benefitov mesta, aké Trenčíne máte. Môžem stále ešte povedať, že máme, lebo ja som 20 rokov bol Trenčan a ešte stále sa tak trochu cítim. Aj keď už prichádzame z Bratislavy a to je práve tá téma vôbec nábrežia rieky Váh v tom dobrom slova zmysle od severu až po juh, kde vlastne tá rieka má obrovský potenciál v zmysle regenerácie celého Bluefieldu, celého územia, ktoré sa bezprostredne dotýka ako tých brehov. A tie brehy zatiaľ, myslím, že sú zatiaľ také trošku nepoznané, alebo že sa tak nejako obchádza stále to, že tá rieka tým mestom ide. No a druhý ten faktor, o ktorom hovorím, je práve Brezina, ako silné zelené plúca mesta, ktoré fungujú ako veľmi dôležitý nástupný priestor, relaxačný priestor, ale v neposlednom rade aj ako ekologické miesto, ktoré svojím spôsobom dokáže ochladzovať celý tento priestor. No a postupovali sme spôsobom, že samozrejme sme aj v rámci toho, ako sme mali postavený kontrakt, aj celkové to zadanie, tak snažili sme sa zanalyzovať mesto v rámci tých zón, o ktorých som hovoril na začiatku. Snažili sme sa vypovedať tie témy, ktoré hovoria o tom, že to centrum v súčasnosti je takýmto spôsobom, ale do budúcna sa plánuje jeho expanzia v zmysle aj urbanistické štúdie centrálnej mestskej zóny. Takže počítame aj s tým, že ten manuál sa pozerá trošku aj do budúcna, nielen pomenovať ten stav, ktorý je teraz. No a v rámci takých analýz a vôbec nejakých porovnávaní a hľadaní nejakých dobrých referencií, tak sme sa snažili robiť nejaké prepájanie medzi tým, aké kvality tu už máte v rámci mesta, a tie kvality sú tu a sú nesporné, aj v rámci tých riešení tých verejných priestorov, tie sme sa snažili pomenovať, ale samozrejme sú tu aj priestory, ktoré trošku pokrývkávajú a ktoré sú práve tým predmetom toho dlhodobého riešenia a premeny v rámci koncepcie verejných priestorov. Takže takýmto spôsobom sa potom môžete dočítať, ako sú upravené napríklad ulice, akým spôsobom sme pomenovali verejné priestory, aj vegetačné, to znamená parky, vnútrobloky, prípadne tie nábrežia, o ktorých som spomínal. No a potom v rámci tých jednotlivých podkapitol sa môžete dočítať o tom, ako sme pristúpili k tým podtémam, ktoré sa dotýkajú bezprostredne verejného priestoru. A to sú vlastne tie materiálová báza alebo riešenie povrchov, to znamená riešenie povrchu či už dlažieb, chodníkov, spevnených, nespevnených plôch a podobne. Takže ešte raz by som potom vám možno chcel vysvetliť, že ako to celé funguje, tak vidíte, že tie jednotlivé zóny sú vlastne takto rozdelené. No a potom ideme trošku hlbšie už do tých jednotlivých zón. Toto je napríklad Dolné mesto, toto je, pokiaľ sa nemýlim, Zámostie, toto máme Sihoď, toto je Juh a takýmto spôsobom sú vlastne spracované všetky tie zóny a v nich sú pomenované, a to sme dlho sedeli aj s celým tímom toho projektu so zástupcami mesta, za čo im chcem samozrejme poďakovať to, že vytipovať napríklad, ktoré ulice sú úplne prirodzene nejaké hlavné ulice, vedľajšie ulice, potom sú tu priestory, ktoré sú ako obslužné ulice. Vidíte, že sú tu nejaké takéto uzlové priestory, tie sme sa snažili vytipovať v zmysle jednak platného územného plánu, ale aj vytipovať priestory, ktoré sú napríklad že pred školami. V Zámostí je to napríklad celá tá školská ulica, ako predpolie strednej stavebnej školy, respektíve železničnej, takisto predpolie Južanky a podobne. Čiže tie priestory fungujú takýmto spôsobom, za každým sa vlastne môžete dočítať, ako uvažujeme s nejakou špecifikáciou tých, ktorých ulic v prvom rade. A to chcem povedať, že vlastne nejakým základným nositeľom tej premeny sú ulice. Ale ulice v slova zmysle nielen ako
tak dopravacky sa to volá komunikácia. Ale komunikácia, viete, čo je to komunikácia? To je ako, pre nás by malo byť ako takým dôležitým je tá ulica, lebo ulicu robia stromy, ulice robia dobré chodníky, bezpečné priestory, zaujímavé, atraktívne priestory a v neposlednom rade to robia priestory, ktoré na seba nadväzujú. Ja to chcem zdôrazniť, že našou snahou bolo alebo je stále hovoriť o určitej kontinuite verejných priestorov. A to je jedna z dôležitých vecí, ktoré tá kontinuita je veľmi zásadná, aby som povedal, je veľmi dôležitá práve pre tú podporu pešieho pohybu, pretože darmo budete mať nejaké úseky odtrhnuté od seba. Je dôležité hovoriť o nejakom systematickej premene dlhodobého, respektíve nejakého väčšieho celku, ktorý nadobudne nejaký parametr, ja neviem, že môžem ísť 2 km peši. A neohrozí ma tam to auto, je tam príjemná dlažba, sú tam vysadené stromy, sú tam záhony, je tam naozaj príjemné prostredie. No a v tomto slova zmysle napríklad, keď si pozrieme, že pre centrum mesta sme navrhli vlastne rozšírenie tej pešej zóny, alebo respektíve hlavných peších ťahov, ktoré hovoria o tom, že nie len to tak, ako to poznáme, ale tie hlavné pešie ťahy by sa potom mali smerovať aj smerom na ostrov, na nábrežie, smerom na Ančaplatz, teda na meste Svätej Anny, prepáčte, a v neposlednom rade do toho zapojiť istým spôsobom aj hrad, ktorý, samozrejme, toto už vám výborne funguje. A my sme sa snažili v rámci ateliéru to spraviť tak, aby to dobre fungovalo potom aj na tej Hviezdoslavovej. Ale tu sú veľké témy, ktoré umožňujú to, ako by som povedal, ten presah. Ten presah na nábreží možno až za most Fiesta až smerom niekde od Heroldu, tak to sú veľmi zaujímavé témy, o ktorých práve ten verejný priestor môže to sceliť, môže to dať tomu nejakú hlavu a petu. No a vlastne takýmto spôsobom potom si môžete k tým legendám prečítať, že ako sa uvažuje o spôsobe úpravy tých jednotlivých povrchov v rámci tých legend. Ja to teraz nejdem celé špecifikovať, ale môžete sa tam dočítať, že aké značky sú potom správané také technické listy, respektíve referencie na jednotlivé povrchy, o ktorých hovoríme. Tu je len zo pár takých názorných ukážok toho, akým spôsobom sa dajú jednotlivé ulice v rámci miest. Napríklad máme ulicu generála Goliana na Sihoti, prípadne školskú ulicu, tú, ktorú som spomínal v Zlatovciach, alebo na Novinách sú ulice, ktoré si myslíme, že z takých tých asfaltových komunikácií by sa mohli časom premeniť na nejaké zaujímavé obytné ulice, ktoré budú hovoriť o tom, že tu ten prím hrá pešie, hrá človek, ktorý sa pohybuje v meste úplne prirodzeným spôsobom. A k tým povrchom potom je vlastne spravená takáto veľmi jednoduchá nejaká odkazová mriežka s jednotlivými kódmi a sú tam vytipované práve tie dlažby, ktoré napríklad pre centrum mesta si vieme predstaviť hlavne používanie kvalitných kamenných dlažieb, ale samozrejme potom pracujeme aj s nejakými betónovými dlažbami v tých okrajových polohách alebo teda nadväzujúcich obytných štvrtiach. No a takýmto spôsobom je vlastne celý ten systém nejakým spôsobom poprepájaný, aby na konci dňa, keď príde na lámanie chleba a mesto bude pristupovať k nejakej rekonštrukcii napríklad jednej ulice v Istebníku, alebo na Dlhých Honoch sa bude prerobiť predškolský priestor, tak ide o to, aby bol jasne zadefinovaný nejaký systém, ktorý bude fungovať ako určitá, tak aby som povedal, tajnička v tom celom dobrom slova zmysle. No a okrem teda tých nejakej špecifikácie tých povrchov, ktoré si vieme predstaviť v tých ktorých pozíciách, sú ešte spracované dodatočne nejaké takéto technické listy, ktoré majú zase nejaký odporúčací charakter. Berte to, že to nie je naprojektované, že takto to musí byť a žiadno inak. Ale my si myslíme, že aspoň toto je štandard, ktorý by to mesto malo držať v tom dlhodobom vývoji. A samozrejme je to potom ešte na debatu, to chcem ešte povedať na záver, že sú priestory potom v meste, ktoré sú špecifické a ktoré ako keby idú nad rámec tohto celého manuálu. A tuto vidíte, že rôzne použitia potom dlažieb v zmysle či už vôbec povrchov ako chodníkov, prípadne nejakých schodísk, rámp a podobne. Toto je moja srdcovka, ktorá môj starý otec spolu zakladal túto základnú školu. Určite ju asi dobre poznáte, to na Bezručovej, 6. základná škola. A ja som sa chodil na základnú školu a prišlo nám zaujímavé, a poviem úplne otvorene aj v kontexte toho, čo sa rieši na MIBE,
v Bratislave, srdečne pozdravujem Bratislavu, vytváranie určitých kvalitných predpolí v rámci základných škôl alebo stredných škôl, tak prišlo nám práve zaujímavé hovoriť o nejakej premene. Hovorím, zase je to nejaká dizajnová vízia toho, ako by sa to mohlo premeniť, ten priestor spraviť bezpečnejším, atraktívnejším a v neposlednom rade aj zaujímavejším a ekologickejším. Toto je príklad, o ktorom hovoríme v Bratislave, kde sa to podarilo, či už na Mútorňovej, respektíve toto je križovatka Mytnej a Vazovovej. Takže to sú pozitívne príklady toho, hovorím, že dá sa to a nemusíme nejako vymýšľať koleso a stačí len dobré príklady aplikovať. V rámci témy osvetlenia sme zase sa snažili pomenovať viaceré možnosti toho, pozitívne príklady, ako pristupovať k osvetleniu verejných priestorov, či už vo forme takých klasického parkového alebo uličného osvetlenia, respektíve nejakého takýchto zúžených priestorov. A ja sa budem snažiť dodržať čas v rámci mobiliáru, tak tam bola téma, ako práve pracovať s určitými formami, s určitým, a zase po komunikácii s mestom, s určitým zjednodušením toho dizajnu a scelením tých prístupov. A zase sú tam vlastne vytipované práve použitie v rámci tých zonácií, o ktorej som hovoril na začiatku. Takže každá z tých zón má nejakú víziu toho, ktorý mobiliár tam môže byť použitý. A to isté vlastne potom platí aj o tom osvetlení, ktoré som spomínal nedávno. Tie modelové situácie nás majú nabádať k tomu, že ako pracovať s istými prvkami. Hovorím, že sú to modelové, naschvál sme ich sa snažili voliť tak, že sú to modelové situácie už z Trenčína, ktoré fungujú dobre. To je napríklad tento vnútroblok na Sihote pri hoteli Magnus. Myslím, že veľmi príjemné prostredie, ako sa vám to v Trenčíne podarilo spraviť. A samozrejme sú tam aj priestory potom, ktoré si zaslúžia, hovorím, tú premenu. A v neposlednom rade sú to aj nejaké princípy umenia vo verejnom priestore, ktoré sme sa snažili nejako pomenovať to, ako pristupovať k naplňaniu tej vízie, že umenie patrí do verejného priestoru a samozrejme sú rôzne, by som povedal, spôsoby, ako sa k tomu výsledku dá dopracovať. Prvky vegetácie, no my sa dlhodobo zaoberáme tým, ako spraviť to mesto zaujímavé a zároveň tam podržať určité kvality architektonické a nájsť, by som povedal, nejaké súznenie medzi tou vegetáciou a tou architektúrou, medzi domami a stromami. A preto sme aj between, lebo je to niečo medzi. A tak, myslíme si, že ten mestský landscape patrí do toho mesta a tu sme spolupracovali s ateliérom Divo, ktorý nám pomáhal, sú to krajní architekti z Čiech, ktorí nám pomáhali vlastne vytvoriť celú túto kapitolu a oni pomenovali, by som povedal, nejaké základné zásady toho, ako pristupovať k tvorbe napríklad alejí, ako pristupovať, aké druhy trávnikov. To bolo aj pre mňa obohacujúce, že není trávnik ako trávnik a môžete používať rôzne trávniky v rámci tej štruktúry mesta. Takže a v neposlednom rade sú to aj nejaké vodozádržné opatrenia, ktoré si myslím, že táto téma už bezpodmienečne patrí do takéhoto materiálu, respektíve do uvažovania mesta v 21. storočí. A zase sú tam možnosti a pomenované nejaké témy, ako sa s tým vysporiadať v rámci verejných priestorov. A v neposlednom rade je to aj téma MHD zastávok. Zase by som chcel povedať, že tento materiál sme sa snažili dať, že bude ten materiál záväzný. Na druhej strane nemá on tú možnosť byť, by som povedal, nadradený na niektoré, by som povedal, technické normy alebo technické riešenia. Tie samozrejme sú nad tým manuálom, platia, by som povedal, všeobecne, ale snažili sme sa to riešiť v rámci nejakej komunikácie s dopravármi, respektíve s tým, čo poznáme o zastávkach MHD napríklad v tomto prípade. A je to aj téma toho, vôbec osadenia tých zastávok, ako pracovať s tými zastávkami, respektíve s nejakými označníkmi,
v prípade nejakých zúžených priestorov a tak ďalej. Na záver, keď dovolíte, by som spomenul investičné projekty mesta, ktoré sú tuto nejako takto zobrazené, a to sú, by som povedal, investičné projekty, na ktoré my sme už v podstate nemali dosah, ale o ktorých sme sa hodne rozprávali aj na pôde mesta o tom, že mesto vie o týchto projektoch a myslím, že Trenčania sa majú na čo tešiť, pretože to mesto sa dozná dosť veľkých zmien aj v kontexte Európskeho hlavného mesta kultúry, čomu samozrejme Trenčanom gratulujeme. Ale to chcem povedať, že to mesto, alebo teda ten manuál nemá za cieľ ako keby vyriešiť úplne všetko. Toto sú práve projekty, ktoré sú špecifické, ktoré sú naozaj riešené či už vo formou nejakého verejného obstarávania, architektonických, urbanistických, či štúdií alebo súťaží. A na toto by vlastne mal fungovať nejaký špeciálny režim, pretože na tieto priestory to mesto má určitým spôsobom dosah a nejaký ešte vyšší rámec. My sme sa snažili skôr riešiť vlastne ten zbytkový priestor, ktorý vidíte, že je neuveriteľne veľa v tom meste. Sú to všetky tie bežné ulice, po ktorých kráčame, bežné zákutia, bežné parky, bežné vnútrobloky, o ktorých hovoríme. A toto je téma zase, ktorá je neuveriteľne pestrá a zaujímavá a jednou z tém, ktorej by som chcel iba možno zakončiť túto debatu, keď ju spomíname, tak je práve len taká bizarná vec, ako to sme nejako k tomu dospeli, že takáto trasa, ktorá vlastne hovorí o tom, že je to mesto pre peších, alebo vraciam sa teda úplne na začiatok tej prezentácie, že spraviť mesto pre peších vlastne nie je nejaká jadrová fyzika, je to vlastne len o pomenovaní niektorých bodov a my sme tuto napríklad vytipovali trasu, ktorá spája, by som povedal, to mesto z jedného konca na druhý, z druhého na tretí. Je to vlastne spojnica nejakého hlavného pešieho ťahu, nejaká zbernica, ktorá možno by mohla byť, to dávam iba ako inšpiráciu, nejakou ťažiskovou, by som povedal, ťažiskovým priestorom pre peších. A hovorí to vlastne o tom, že ja tú prechádzku hovorím to z vlastnej skúsenosti, mám rád, že keď si mám vybrať, že ako ísť zo stanice alebo zo Sihote, ako ísť k mojim rodičom, ktorí bývajú niekde tuto na Dlhých Honoch, tak vždycky si vyberiem tú pešiu trasu. Vždycky si vyberiem to, že idem cez park, idem cez Mierové námestie, dúfam, že cez peknú Hviezdoslavu, potom cez Ančaplac, Soblahovská. To je taká ulica, ktorú vlastne nenájdete pomaly nikde na Slovensku. A môžete sa už potom rozhodnúť, či idete naozaj smerom na Kaufland, alebo idete smerom cez mestský park pod juhom a idete až niekde na Južaku a tak ďalej. Že to sú veľmi jednoduché a pritom zaujímavé priestory, ktoré keď sa podarí dobre sceliť práve tým kvalitnými prvkami toho verejného priestoru, tak myslím, že Trenčín má výhradné. Takže vnímame to ako nejaký vrstevnatú tému, ktorá sa nedá len tak nejako odseparovať, že toto riešime, toto riešiť nebudeme. Tá téma tých verejných priestorov je samozrejme veľmi náročná, ale zároveň zaujímavá. Takže my prajeme mestu, aby tento manuál, ktorý sme spracovali, aby slúžil, aby ten jeho život vlastne začínal len teraz. A sme samozrejme pripravení byť nápomocní k tej aplikácii a hľadaniu nejakých ciest, ako ju dostať do života, lebo boli by sme neradi, aby sa z toho stala nejaká ďalšia publikácia. Myslím, že oveľa zaujímavejšie pre vás ako Trenčanov by bolo, že prejsť za nejaké 2-3 roky už s renovovaným priestorom, ktorý reflektuje práve na tieto danosti. Takže ďakujeme veľmi pekne. Za spracovateľský kolektív a všetkých pozdravujem, za ateliéru Bitvín z Bratislavy a ďakujem za tú možnosť spracovávať takýto materiál pre mesto Trenčín. Takže ešte raz ďakujem a užite zdraví. Ďakujem veľmi pekne Tomášovi Hanáčkovi. Tomáš, poďme tu zostaň, pretože teraz bude nasledovať diskusia, na ktorú teda pozvem ďalšie hostky a hostí.
Takže keďže už Tomáš tu sedí, tak ako už bolo povedané, Tomáš Hanáček má spolu s Katarínou Fejl vedie ateliér Between a ešte taká zaujímavosť pre Trenčín, že sú aj autormi rekonštrukcie alebo revitalizácie Hviezdoslavovej ulice. No a teraz ešte dovoľte, aby som pozval ďalšie hostky a ďalších hostí na pódium a začneme teda od mesta Trenčín. Poprosím, aby prišiel Martin Beďač, hlavný architekt mesta Trenčín. Ďalej Hanna Lašová, architektka a projektová manažérka pre verejný priestor Trenčín 2026. Naši hostia spoza hraníc mesta z Bratislavy, Lucia Grigová, architektka a spolupracovníčka Metropolitného inštitútu Bratislava, pracuje na sekcii koncepcií verejných priestorov. No a potom ešte chcem privítať Adama Lukačoviča, ktorý je architektom a tvorcom rôznych manuálov a stratégií. Takže ja sa budem mojich hostí pýtať rôzne otázky, budeme diskutovať o téme manuálov a čo s nimi ďalej a potom dáme priestor aj na vaše otázky, pretože nás to zaujíma. Môžete vlastne, ako vidíte už aj teraz, ak sa chcete zapojiť, ak máte telefóny, tak cez aplikáciu Slido, keď si vlastne načítate tento QR kód, tak môžete zadávať vaše otázky, ale samozrejme dáme priestor aj tým, ktorí nemajú smartfóny, že môžete zdvihnúť ruku a pýtať sa. No, ale na úvod teda začnem z kraja, začnem Tomášom ako zhotoviteľom manuálu verejných priestorov. Prečo ste sa vlastne prihlásili do tejto súťaže alebo do verejného obstarávania na zhotoviteľa manuálu verejných priestorov? Ty si to možno už tak naznačil, že tým, že si aj šťastí, alebo teda si Trenčan, alebo bývalý Trenčan súčasný a máte tu aj nejaké projekty, bolo to aj tým, alebo ešte aj iné dôvody boli, prečo práve Trenčín a prečo práve vás zaujala tvorba manuálu verejných priestorov? Ďakujem za otázku. Áno, ja už som to spomínal v priebehu tej prezentácie, ale možno práve tá téma tých verejných priestor, my sa aj dlhodobo venujeme v rámci ateliéru, pretože, a teraz poviem, že nie z hľadiska tej teórie spracovania tých manuálov, o tom by sme mohli ešte, o tom budeme počuť určite viacej, ale venujeme sa tej téme ako ateliér, ktorý hodne súťaží na Slovensku verejné priestory, ktorý od Košic a celého Mlynského náhonu, kde sme mimochodom tiež spracovali takýto manuál, samozrejme v menšom rozsahu. Robíme aj verejný priestor v Banskej Bystrici na námestí Slobody a napríklad v Bratislave na La Franconieho námestie a tak ďalej. Čiže tej téme sa venujeme ako, by som povedal, z tej projekčnej stránky architektonickej. A tá téma, že prečo sme sa zapojili do tej súťaže, tak vlastne je už odpovedou, že sme sa chceli na to pozrieť aj z tej druhej strany a hovoriť aj o tom, že poznáme Trenčín, by som povedal, celkom dobre. Za tých 15 rokov sme si tu vyskúšali viacero by som povedal, analýz a rôznych prehodnotení a poznáme ako keby rôzne vzťahy, však ja som aj spolu s Martinom bol aj v rámci toho projektu Trenčín City, ktorý sa venoval téme rozšírenia, by som povedal, centra mesta smerom k rieke, ako sa postaví rieka k mestu, respektíve mesto k rieke. Takže tá cesta bola, si myslím, že úplne prirodzená a by som povedal, je to nejaké vyvrcholenie alebo nejaká taká, verím, že nie bodka, skôr iba tak nejaká pomočka v rámci našej práce, kde sme sa snažili teda odosobniť od nejakých tých projekčných vecí a skôr sa na to pozrieť cez tú optiku spracovateľa takéhoto manuálu verejných priestorov. A aké boli najnáročnejšie úskalia na tejto ceste, ktoré ste museli prekonať? No najnáročnejšie to je vlastne to, že si myslíte, že však taký manuál, to 50 strán, no možno 100. Hej, na konci dňa to tu má tuším 270 strán alebo podobne. Pre nás bolo najnáročnejšie tým, že sme to robili v takomto rozsahu poprvýkrát, tak ako keby nastaviť ten mechanizmus toho, ako vlastne všetky tie prvky, tie vrstvy, o ktorých som hovoril v tej prezentácii, ako to má zakladnúť do nejakého systému a ako
by to malo byť čitateľné a porozumenia hodné aj tým ľuďom, ktorí to na konci dňa, keď to poviem tak veľmi ľudovo, keď tento manuál alebo nejakú časť z neho zoberie na starosť chlapi z nejakej firmy, ktorí pôjdu robiť rekonštrukciu chodníka, tak malo by to byť z toho manuálu zrejme, že áno, po možno nejakej diskusie alebo po nejakom odbornom výklade zo strany mesta by malo byť každému jasné, že áno, tento chodník bude vyzerať takto a takto, na ňom budú takéto lavičky, s takýmto osvetlením budú tam vysadené takéto záhony, možno s takouto 7 stromami v rámci mestskej aleje. A ako keby toto nejakým spôsobom vyabstrahovať celý ten príbeh toho, že ako to uchopiť, ako z toho spraviť nejaký systém, to sú tie tabulky, všetky tie kódy a zonácie a tak ďalej, tak toto nám prišlo ako pomerne náročné z toho spraviť vlastne takú určitú hru alebo nejakú takú skladačku. Martin Beďač, z pozície hlavného architekta, keby si mohol povedať, na čo vlastne mesto Trenčín potrebuje takýto manuál? Dobrý deň, ďakujem. Ja ešte iba na chvíľu Tomášovi odskočím trošku späť, lebo oni naozaj poznáme sa vlastne, ak som ja nastúpil na úrad, ty si myslím, Tomáš vtedy končil školu, že sme sa stretli aspoň neoficiálne a potom sa mal vlastne naše naozaj pracovné cesty viackrát prelínali vrátane práce na fakulte architektúry. A tým sa naozaj zúčastnil viacerých súťaží a v podstate v Trenčine teda a väčšinou to bolo, alebo myslím dokonca, že vždy to boli že medailové pozície a teda prvé miesto ste mali na tej Hviezdoslav ulici, ktorá sa momentálne rekonštruuje, čo bolo naozaj aj rozsahom pomerne veľká, zložitá práca. Ja ich sledujem ako ateliéra, že prečo som ja rád, že oni teda robili tento manuál, že oni sa, toto je vlastne skôr taká nejaká strategicko-teoretická práca, ten manuál, hej, taká koncepčná by som to nazval. Oni sa reálne venujú aj naozaj vo veľkom architektonickej alebo urbanistickej praxi verejných priestorov, čiže oni to poznajú nielen z toho, vedeckého pohľadu, ale aj z toho praktického, čiže preto som ja povedal, že to oni spracovávali. K tvojej otázke, manuál v princípe, ja by som jednu vec chcel povedať, že by sme si na začiatku povedali, že manuál je návod, hej, v princípe, čiže to, aby sme to zase nebrali ako zákon, že toto je proste vec, ktorá je nemenná, musí byť, to sa nedá takto obsiahnuť celé mesto nastaviť, to sme museli mať vlastne projekčnú činnosť, by sme aj s ateliérom Bitvin viackrát na tú tému hovorili, že ako nastaviť tie pravidlá tak, že áno, má to byť návod, ktorý si každý mesto by sa ním malo riadiť, to je v podstate pre mesto, ktoré mesto je gro spravuje gro verejných priestorov, to väčšinou nie sú súkromné subjekty, ale aj tie súkromné subjekty sa dotýkajú toho verejného priestoru, respektíve niektorí, ktorí nie je oddelený, je súčasťou verejného priestoru a pritom je súkromný, nie je mestský. Takže aby sa jednak investori a hlavne teda architekti, ktorí pracujú pre týchto investorov, vedeli zoznámiť s týmto, opäť to nazvem, že návodom, aby získali nejaký ucelený prehľad o meste, pomerne rýchlo, aj keď teda Tomáš hovorí, že je to 270 strán, hej, že áno, ale to nie je 270 strán beletrie, ktorú treba proste 2 týždne čítať, je tam veľké množstvo schém, obrázkov, ktoré sú pre architekta pomerne rýchlo zrozumiteľné. Čiže ja si myslím, že projektanti a architekti sa vedia nie až tak zložité, ako to možno sa laikom javí, zoznámiť s takýmto materiálom, nasať ho, navnímať ho a vedieť pomocou neho pracovať. No a pre mesto je to vlastne tá miera tej záväznosti, keď hovorím, že je to návod a nie zákon, je, že nemôže to byť, alebo nemal by to byť podľa mňa zákon práve preto, že môže dojsť k určitým, nie že výnimkám, ale k situáciám, kedy ani dokonca nie je dobre pracovať iba podľa toho manuálu. Ja to sme rozprávali napríklad, keď je nejaká súťaž na kvalitnejší verejný priestor väčšieho rozsahu v centre mesta, neviem, myslí si teda, že Palackého ulica, keď sa to rada napíšu zónu. Tak to sú proste tak špecifické veci, že ja osobne by som bol nerád, keby sme tí súťažiaci alebo budúcich autorov zázali s tým, že musí tam byť takáto dlažba, musí tam byť takáto lavička, musí tam byť takýto smetný kôš a to ďalej. Čiže tá miera voľnosti na druhej strane musí zostať, preto hovorím, že návod nie je zákon. Ale zase na druhej strane tie bežné veci, ako je aj Tomáš povedal, keď na tom slajde mal tie nejaké investičné akcie, ako
oddelené od toho ostatného mesta, tak to ostatné mesto je stále možno 95% plochy, tak tam bez toho, že spolupracujete s architektom, lebo to nie je investičná akcia na architektonickú súťaž, ale je to v podstate oprava alebo údržba, tak tam, aby sme vedeli, áno, pozrieme sa, sme v zóne tejto, taká dlažba si my ideme ju tam dať, proste ani není potreba na to obstarávať nejakou architektonickou súťažou, projektovú dokumentáciu. A zase, ale aj tu napríklad budú výnimky, že vymyslím si, že 500-metrový chodník a teraz ide niekto tam robiť nájazd do jedného domu a má tam byť dlažba, aj tam má asfaltový chodník, tak zase by sme povedali, možno nie je dobre rozkuskovať už teraz ten chodník na to, že sa tam rozbije kúsok dlažbou, ale malo by to byť na nás na meste, že povieme áno, tuto, aj keď máme manuály dlažby, tak dajte tu radšej asfalt, lebo to najbližšie roky bude možno lepšie pôsobiť, ako by to pôsobilo, ale už v prípade, že to je 3 domy vedľa seba, alebo 5 domov a vznikne nejaká ucelená časť, tak vieme povedať, že áno, dajte už tú dlažbu zmysle toho manuálu. Čiže preto tá moja záverečná časť tejto časti je, že nemal by to byť striktný zákon, ktorý je postihovaný, alebo je niekto postihovaný, keď ho nedodrží. Tak by sme si to nemali vysvetľovať, ale vysvetlíme sa ako veľmi dobrý návod na to, ako s priestorom pracovať a možno v 90% bude vždy dodržaný a tých 10%, kedy bude nejaká odchýlka alebo výnimka potrebná, tak to sa potom, alebo bude to potrebné zdôvodniť. Manuál verejných priestorov mesta Trenčín vznikol aj v rámci projektu Európskeho hlavného mesta kultúry 2026 Mesto pretvorené. Vlastne pri začiatkoch tohto projektu alebo aj teda manuálu bola Lívia Gažová z Kreatívneho inštitútu Trenčín, na ktorej pozícii teraz pôsobí Hanna Vašová. Takže vopred ju ospravedlňujem, že nebola úplne v úvode tohto celého procesu. A v každom prípade ja sa ale chcem spýtať, ako za Európske hlavné mesto Trenčín 2026 a ten projekt Mesto pretvorené, ktorý ty máš teraz na starosti, že prečo bolo pre vás vôbec dôležité, alebo je dôležité, aby mal Trenčín takýto manuál, pretože počuli sme to hľadisko alebo ten uhol pohľadu hlavného architekta mesta, ale prečo pre takýto projekt, ktorý vlastne si bežne ľudia môžu predstaviť, že skôr ide o nejaký kultúrny program v meste, prečo vlastne sa máme zaoberať v rámci Európskeho hlavného mesta kultúry aj verejným priestorom. Dobrý večer. Ďakujem, Omer, za úvod. Tak ako si spomenul, tak väčšina ľudí vníma Európske hlavné mesta kultúry skrz nejaké také jednorazové eventy. A aj súčasťou tej našej programovej knihy samozrejme sú tieto eventy a rôzne podujatia aj jednorazového typu, ale veľmi silnú linku v rámci tej programovej knihy venujeme práve, ako si spomínal, projektu Mesto pretvorené. Je to taký jeden z tých vlajkových projektov, v rámci ktorého sa zaoberáme rôznymi intervenciami v meste a snažíme sa naviazať na také pripravované strategické plány mesta, ako keby podať v tomto takú ruku, alebo teda využiť túto pozíciu a situáciu, ktorú tu budeme mať v Trenčine v budúcom roku, ale samozrejme teda nielen v budúcom roku. My na tých projektoch pracujeme už niekoľko rokov dopredu, tak ako aj tento manuál verejných priestorov vznikal, ak sa nemýlim, 1 rok. A myslím si, že tieto manuály sú takým dedičstvom, ktoré tu po sebe vieme zanechať ako Európske hlavné mesto kultúry, na ktoré potom vedia naviazať aj ďalší tí, čo prídu po nás. Takže bolo pre nás veľmi dôležité vytvoriť aj projekty a niečo hmatateľné, čo tu zostane aj po tom roku 2026 pre občanov Trenčína. A prečo je verejný priestor dôležitý pre kultúru nejakého mesta alebo hlavného mesta kultúry európskeho? Tak jednak z mojej profesie architektky pre mňa samozrejme ten verejný priestor ako keby vždy bol vnímaný dôležito, ale v kontexte tých niekoľkých mnoho pripravovaných podujatí, ktoré sa konajú v exteriéri v meste,
tak možno aj tak ako keby poukážeme verejnosti na tie miesta, ktoré fungujú dobre a potom možno aj na tie, ktoré ešte majú nejaké rezervy a vieme ich na základe aj takéhoto manuálu zlepšovať v budúcnosti. A samozrejme je to dôležité, čo sa týka takého ako estetického, funkčného, ale aj udržateľného dôvodu, teda tie verejné priestory sa o ne starať, nakoľko na Slovensku Trenčín teda nie je výnimka, že boli dlhodobo zanedbávané a je skvelé, že postupne sa tieto manuály vytvárajú, že sa kladie dôraz na verejný priestor, lebo v ňom trávime väčšinu času nielen presunmi z práce domov, ale aj rôznymi voľnočasovými aktivitami. Takže je dôležité, aby sme si mohli ten priestor v meste užiť ako príjemný a prívetivý. Bratislava má podľa mňa teda veľmi dobre spracovaný manuál verejných priestorov, aj keď teda ono sa to tak nevolá, je to teda manifest verejných priestorov a potom sú jednotlivé štandardy a princípy, ktoré sú naozaj veľmi detailné, napríklad sú to také jednotlivé brožúry, nazvem to tak, alebo dokumenty, napríklad picie fontánky, tie majú 15 strán, hej, alebo zábradlia 33 strán, čiže človek by ani nečakal, že o takýchto prvkoch nejakého mestského mobiliáru sa dá toľko toho napísať a toľko tých štandardov a princípov napísať. No a Lucia Krígová, ktorá tu s nami sedí, vlastne pracuje na sekcii koncepcií verejných priestorov a ja si dovolím citovať z popisu na stránke, čo máte na stránke Metropolitného inštitútu, že sekcia koncepcií verejných priestorov vytvára metodiky, princípy a zásady tvorby a obnovy verejných priestorov. Systematicky pripravuje pre jednotlivé témy vo verejnom priestranstve tzv. Manuály verejných priestranstiev. No, keď som teda spomenul, že už to takto máte detálne rozpracované a naozaj pomaly každú jednu drobnosť v meste máte opísanú veľmi detálne, tak je vás ešte vôbec treba na tom Metropolitnom inštitúte? Ďakujem veľmi pekne za túto otázku. Ja vám ešte všetkým prajem príjemný dobrý večer a chcem teda pogratulovať mestu Trenčín, Trenčanom a aj ateliéru Between k tomuto krásnemu manuálu verejných priestorov. Je to skvelé, mňa veľmi nadchlo, že vlastne sa v rámci toho manuálu venujete aj priestoru, uličnému priestoru, lebo je to za mňa, ešte troška odbočím teda od tej otázky, ale aby som to uviedla, čo chcem povedať, že je veľmi dôležité sa venovať vlastne aj tomu, aby tá ulica alebo mestský priestor bol nielen pekný, ale aby bol aj funkčný, pretože z pohľadu, dajme tomu chodcu cyklistu, nie je dôležité len to, aby vlastne na tej ulici alebo na námestí boli pekné lavičky alebo pekne vyzerajúca dlažba, ale hlavne to, aby ten priestor bol funkčný, aby keď po ňom kráčame alebo pohybujeme sa, aby vlastne v tom priestore bolo minimum bariér, aby sme sa vlastne mohli po ňom pohybovať, aj ak máme nejaké zdravotné znevýhodnenie alebo ak tlačíme detský kočík, aby sme sa mohli niekde ukryť do tieňa, aby tie ulice dokázali byť funkčné, adaptabilné aj vlastne na klimatické zmeny, ktorým čelíme, lebo vlastne všetci to cítime na vlastnej koži, že v lete tie teploty sa šplhajú do veľmi vysokých teplôt a vlastne tam na tých uliciach, v tých verejných priestoroch, kde je len asfalt a vlastne chýba nejaké tienenie, tak vlastne nikto tam nemá chuť tráviť voľný čas. Takže je skvelé vlastne, že ten manuál pojednáva vlastne aj o tomto a vlastne bolo by skvelé, keby vlastne aj pri rekonštrukcii námestí a ulic vlastne projektanti sa zaoberali vlastne nie len tým, aký typ dláždenia tam bude, ale ako by tá ulica mohla fungovať, čo sa týka organizácie, či už individuálnej dopravy, parkovania, pešieho pohybu, tak aby tá ulica bola bezpečná, aby bola príjemná pre všetkých. No a vlastne ešte, aby som teda preskočila k tej otázke, ktorú položil Omar, tak či je nás treba, my si myslíme, že áno, lebo tej práce vnímame, že je stále v meste dosť. Ono tu už vlastne aj odznelo, že to mesto je stále sa vyvíjajúci organizmus a
vždy vyvstane nejaká nová téma, vždy sa objavia nejaké nové potreby, alebo dajme tomu tie manuály, ak máme aj vypracované, tak častokrát sa stane, že zistíme, že tie manuály treba nejakým spôsobom updateovať alebo porozmýšľať o niektorých veciach, o ktorých sme predtým rozmýšľali inak. Napríklad taký príklad z praxe, máme vlastne princípy a štandardy cyklostojanov a vlastne možno neviete, ale Bratislava na základe spolupráce s hlavným mestom Českej republiky Prahou získala vlastne licenciu na mobiliár, ktorý vlastne sa v Bratislave osádza. Sú to vlastne lavičky, smetné koše, cyklostojany. A vlastne tieto cyklostojany to vlastne nájdete aj v tých manuáloch, alebo teda v tom princípoch a štandardoch cyklostojanov, že ich osádzame vlastne nie len do chodníkov, ale tam napríklad, kde sa parkuje, tak vlastne ten cyklostojan sa môže osadiť napríklad do blízkosti priechodu prechodcov, čím vlastne sa parkujúce auta troška oddialia od toho priechodu prechodcov a vlastne vytvoria vlastne ako taký bezpečnejší priestor prechodcov, ktorí vlastne vyčkávajú na tom priechode. No a vlastne používaním týchto cyklostojanov vlastne sme zistili, že práve tieto nie sú veľmi vyhovujúce, keď sa umiestňujú takto vo vozovkách, lebo ak ich nabralo nejaké auto, tak praskli a poškodili sa. Takže vlastne tým pádom sme museli pristúpiť ešte k vývoju alebo proste aplikovať cyklostojany, ktoré boli robustnejšie a ktoré sú vlastne na takýto účel, na vlastne montáž medzi parkovacie státia, ktoré sa vlastne hodia lepšie a v podstate takýchto aby sa nezničil stojan, ale auto. No, tak... Ja to zľahčujem. Čiže áno, ako bolo povedané, mesto je živý organizmus a vyvíja sa, vlastne aj tá prax ukazuje, že čo je vhodné, nie je vhodné, že niečo môže vyzerať pekne z dizajnového hľadiska, ale z toho užitkového už nie až tak. A vlastne ako sa darí dodržiavať teda tie manuály? Lebo že ich aktualizujete je jedna vec, ale ako teda pracujete v Bratislave s tým, že aby sa vôbec implementovali do praxe? No v Bratislave to funguje tak, že vlastne tie manuály sú záväzné v prvom rade pre mesto, čiže pre magistrát a pre jednotlivé jeho oddelenia a sekcie, samozrejme pre MIP a takisto pre rôzne organizácie, ktoré vlastne sú súčasťou mesta, ako napríklad dopravný podnik. No a je dôležité vlastne, aby sa tieto manuály k tým užívateľom dostali aj vo forme nejakej osvetovej činnosti, workshopov a proste, aby sami tí užívateľia vedeli, že čo vlastne v tých manuáloch je, na čo im to slúži. A vlastne v rámci mesta je aplikovateľnosť, alebo teda používanie tých manuálov, myslím si, že na veľmi dobrej úrovni, že vlastne pracovníci magistrátu aj vlastne dopravného podniku sami tie manuály vítajú a vlastne pomáhajú im napríklad pri vyjadrovaní k rôznym investičným činnostiam, alebo napríklad ak sa spracovávajú rôzne projekty, či už rekonštrukcie ulic, alebo sa robia projekty organizácie dopravy, tak vlastne tieto manuály slúžia kvázi ako také vodítko pre jednotlivé tieto mestské subjekty a pre pracovníkov. Takisto napríklad ich používame dosť výrazne pri osadzaní prístrežkov mestskej hromadnej dopravy, pretože Bratislava ich má pomerne dosť a vlastne v posledných rokoch sa ich veľa povymienialo a vlastne aj z tohto popudu vznikli princípy a štandardy zástavok MHD aj vlastne povrchov MHD, ktoré vlastne pojednávajú nielen o povrchoch zástavok, ale vlastne aj o osadzaní týchto prístrežkov a vlastne tuto pracujeme jednak s oddelením hromadnej dopravy alebo aj so samotným dopravným podnikom mesta Bratislava,
tá spolupráca je veľmi dobrá. Vlastne pri rôznych takýchto dopravných projektoch práve tie manuály nám veľmi pomáhajú a samozrejme zisťujeme aj, že čo všetko je treba ešte pripraviť. Ja ešte, aby som nadviazala na to, že či nás je teda ešte treba, momentálne pripravujeme princípy a štandardy električkových trátí, keďže vlastne električkové tráte v Bratislave mali za posledné dekády dosť výrazný útlm a v podstate až v posledných rokoch sa začali projektovať projekty, ktoré vlastne buď sa zaoberajú modernizáciou jednotlivých električkových radiál alebo aj výstavbou radiál. No a vlastne tu v tejto téme kolegovia, vlastne, ktorí prišli nami ešte predo mnou, v podstate zistili, že je veľmi dôležité, aby aj pri takýchto dopravných projektoch tie manuály pojednávali o uličnom priestore a aby vlastne aj tá samotná električková trať, ktorá je veľmi zložité stavebné dielo, aby vlastne nebola len dopravnou stavbou, ale aby vlastne ten projekt pomohol tie ulice, ktorými tá električková trať vedie, skultúrniť a vlastne aby sa pri týchto projektoch myslelo nie len teda na to, že tá električka pôjde nejak tou ulicou, ale aby vlastne sa upravila alebo upokojila doprava tam, kde je to potrebné a takisto, aby sa vytvoril priestor pre chodcov, ktorý vlastne je zatienený, je príjemný, aby sa na tých uliciach osadzal aj mobiliár a podobne. Áno, v meste je vlastne všetko prepojené a ja keď som Adama Lukačoviča predstavoval ako architekta, tak som povedal, že je aj tvorca manuálov a stratégií, čiže prepája vlastne ako keby tieto dva svety trochu. Ty si spolupracoval aj z časti na manuáloch verejných priestorov pre Bratislavu, Prešov, Hlohovec, ak sa nemýlim, manuály reklamy Martin, Ružomberok, čiže máš s tvorbou manuálov bohaté skúsenosti. Dá sa to vlastne robiť podľa nejakej šablóny, lebo tie princípy, samozrejme, určité princípy dobrej praxe fungujú, nemusíme stále objavovať to koleso znova, môžeme sa teda inšpirovať tým, čo už bolo. Ako je to pri tých konkrétnych špecifikách daných miest a možno nechcem to teda, aby si to percentuálne vyjadroval, ale aká časť z takýchto manuálov je vlastne univerzálne použiteľná a čo je také, na čo sa treba zamerať pri každom meste, alebo čo je oblasť, v ktorom je každé mesto iné? Tým, že som na konci, tak som vyhral najlepšiu otázku. Ďakujem. Ešte prídu otázky z publika, tak ešte to bude možno lepšie. Ja sa tu cítim ako taký strašný partizán v tomto kolektíve úžasných ľudí. A ja som sa začal venovať tým manuálom už to skoro 10 rokov. Prvý sme vlastne pripravovali v Lohovci, skúsim sa na tom popísať, že či sa to teda dá nejakým spôsobom aplikovať aj na iné mestá, alebo že z čoho sme vlastne vychádzali. Tak v čase, kedy som dostal túto úlohu v meste Hlohovec, som bol relatívne čerstvo po škole, a bolo to napísané v PHS, že máme robiť nejaké verejné prístroje, manuál, ja som vlastne nevedel, že čo to je, tak som si to pozrel. A zistil som, že jediný manuál má Praha, tak som si to tak porovnával, miliónová Praha versus 20 000 obyvateľov Hlohovec, no porovnateľné to nic nebolo. Takže tá forma toho, že by sme niečo z toho prebrali, tak zlyhala hneď na tom, že som nenašiel dve rovnaké ulice v meste. Takže toto bol napríklad taký troška že iný scenár, kedy sme sa skôr zamerali vlastne na konkrétne časti takých, by som to nazval, ťažísk v meste, ktoré sme vedeli, že sa nejakým spôsobom majú rozvíjať, či už formou súťaží, či už formou lokálnych projektov, participácií a tak ďalej. Čiže malo to ako keby troška taký iný spád a tým, že my sme vlastne v Lohovci boli takí dosť voľnomyšlienkári, tak vlastne my sme paralelne rozbiehali strašne veľa vecí a napríklad k tej koncepcii verejných priestorov pribudol design manuál až vtedy, kedy už sme mali
zrealizované chodníky, lavičky, koše, svetla a povrchy a zastávky, takže to my sme vlastne išli úplne opačným prístupom, že najprv sme to spravili a potom sme k tomu akože napísali manuál. A to je to, akože to bol ten lepší prípad, vaša cesta bude ťažšia, lebo viem, že vlastne za tou implementáciou a za tým vlastne tými rôznymi soft metódami, ako to dostať do reality. No ale už od toho času, ako uplynulo relatívne veľa rokov a tým, že vlastne mnohé tie slovenské mestá, české mestá, rakúske, tých inšpirácií sa naozaj, že dá hľadať mnoho, tak tých manuálov vzniklo relatívne požehnanie. A myslím si, že Tomáš to už spomenul na začiatku, že konkrétne tie manuály a stratégie, tak akože je to istým spôsobom autorské pre to dané mesto, ale v princípe to koleso netreba vymýšľať za každým nové. Tá aplikovateľnosť tých základných princípov o tom, ako chceme, aby vyzerali ulice, aby to malo nejaké svoje proporcie, aby to mesto bolo pocitovo upratané, jednotné, čisté, príjemné pre tých obyvateľov, príjemné vlastne preto, lebo sa v ňom každý deň pohybujeme, tak toto si myslím, že je naozaj že vec, ktorá je už aplikovateľná naprieč všetkými možnými samosprávami, či už malými alebo veľkými. A na druhú stranu zase ale každé to mesto alebo tá obec má svoje špecifika, na ktoré akože sa nesmie zabúdať myslieť, ale toto už napríklad aj Martin spomínal, že to sú vlastne tie veci, ktoré si zaslúžia teda svoju architektonickú súťaž, ktoré si zaslúžia možno, že troška iný prístup alebo viac zapojenie verejnosti. Čiže netreba to úplne brať ako Bibliu, ktorá zachráni vás, to by som povedal, že to by ste preceňovali. Dôležitejšie je, aby tí ľudia, ktorí to budú zastávať, tí ľudia, ktorí to budú sa snažiť aplikovať do praxe, môžu to byť naozaj že bežní referenti, nielen hlavného architekta alebo my, tak to sú potom tí hrdinovia, vďaka ktorým sa to do tej praxe dostáva. A myslím si, že tým, že tá prax už je relatívne rozbehnutá v tých rozličných mestách, tak ja som veľmi rád, že sa snažia aj ďalšie samosprávy si nejakým spôsobom prijať a aplikovať teda tie procesy, aj keby to malo byť formou copy-paste, je to podľa mňa úplne v poriadku. Ja to vnímam ako taký nejaký, že open source, hej, že vlastne prečo by sme sa mali vlastne brániť tomu, keď to niekde funguje, že si to použijeme znova, keď tá lavička vyzerá inak, napríklad Bratislava sa vlastne tomu nebránila, keď tam sa zistilo, koľko trvá vývoj také jednej lavičky, tak možno to je volebné obdobie ani nestihlo, no tak sa dohodlo s Prahou a myslím si, že akože ten úspech, tá hmatateľnosť, ktorá prichádza ďaleko rýchlejšie, nie je vôbec na škodu. Čiže ja to ako naozaj, že vnímam, keď niečo funguje, tak kľudne to skopírujem a naozaj je to vo veľkej miere aplikovateľné, len sa to potom musí nejakým spôsobom rozlišovať v tom meritku mesta. Ty si aj praktizujúci architekt a keď napríklad robíš niečo v nejakom meste, ktoré už má manuál, ako to vnímaš ako aj sám tvorca manuálov? Že keď napríklad ten manuál by si povedzme upravil, alebo nezdá sa ti, že je úplne ideálne nejakým spôsobom nastavený. Alebo snažíš sa to vždy tak pristupovať individuálne, že teda je tam tá vôľa, hej, v rámci ktorej sa dá pohybovať. Ja mám strašne rád návody. Ja ich vždy rád aj čítam, či je to IKEA, alebo je to aj... No, aj Lego si vždy postavil podľa návodu. Jasné, ja to milujem. Ja vlastne nemám rád, keď je príliš veľa možností. Strašne rád nakúpam v Lidlu, lebo tam všetko viem, že čo je na ktorom mieste. Ale ja sa ako... Mne to príde, že keď sa samospráva rozhodne vytvoriť manuál, tak už troška, že vie, čo chce. Hej. Minimálne nechce úplne ako bez ľadu a skladu, to je dvojzmyselné, ale tak že naozaj, že vedia, čo chcú, čiže v tom momente ja sa z toho ako veľmi teším, keď si to môžem aplikovať. Toto, čo som teda len taký, že rýchly prehľad videl v rámci Trenčínu, tak mi to príde, že to je jeden naozaj, že z tých príjemných a ľahko čitateľných manuálov, ktoré naozaj, že ťa navedú na tú správnu cestu, kedy netreba, jak som hovoril, že vymýšľať koleso.
Čiže z tohto pohľadu ako ja mám radosť. Niekedy je samozrejme, že tie manuály sú už možno troška prekomplikované. To nie, ja to podľa mňa nie je ovárenie. Možno aj také z praxe niečo povedať. Určite. Aj negatívne príklady môžeme. Nech nie sme len takí oslavní a že sa tešíme, že máme manuál a všetko bude super. To sa niekde vysiela, alebo také pozdravujem do Nitry. Oni si to potom pozrú zo záznamu. Dúfam, že ma nebudú preklínať, hej, no dobre, ale tak napríklad akože v Nitre vznikol síce krásny manuál, ale myslím si, že tam už sa snažili práve vymýšľať, možno, že aj to koleso a tam už možno, že sa ako keby postrádalo troška to, že treba byť pri zemi. Hej, akože Tomáš to hovoril, lebo to nemá byť ako Biblia pre architektov, to má byť akože veľmi čitateľná publikácia pre bežných ľudí. Na to sa možno, že niekedy zabúda, ale to je vlastne tá hlavná cieľovka. Čiže keď je to takýmto spôsobom nastavené, tak za mňa je to úplne v poriadku. To, že Bratislava má kopu všelijakých štandardov, tak to bol vlastne nastavený na začiatku ten koncept takejto tvorby, ten manifest, ktorý vznikal, bola taká óda na to, aké chceme, aby vyzerali verejné priestory, ale zase tie štandardy už sú ako naozaj že veľmi konkrétne a v takom meste ako je Bratislava to zmysel má, lebo keď tam máte tých 1000 zastávok, tak viete, že sa to bude používať, ten manuál zastávok. Keď tam máte 1 000 000 stĺpikov, tak viete, že sa to bude využívať. Na druhú stranu zase, keď to porovnám napríklad s mestom, hej, ako Hlovec, tak tam zase si treba dať ruku na srdce, že či sa musí ísť do takéhoto detailu. Takže ja to vždycky mám rád, keď je niečo také, mám rád tie guideliny, tak ja sa z toho teším a ja by som mal najradšej, kebyže to všade bolo, ale no trvá to nejaký čas a nie je to úplne zase také jednoduché. V každom prípade je veľmi jednoduché sa spýtať našich hostí, čokoľvek vás zaujíma, môžete to skúsiť cez túto aplikáciu slajdov, ale dáme vám aj priestor klasicky zdvihnutím ruky, ale mám tu nejaké otázky, tak najprv budem reflektovať na ne a potom dáme priestor aj takto manuálne, nie digitálne. Pán Richard Štepko sa pýta, či prejde investičné oddelenie školením v prípade v nábehovej fáze workshopom, kde si na praktických simuláciách vyskúšajú aplikáciu samotného manuálu. Neviem presne, na koho táto otázka je smerovaná, ale keďže je tu ešte ďalšia otázka, ktorá podľa mňa by mala byť smerovaná na Martina Beďača, tak ja na túto otázku možno zodpoviem z mojej pozície nie moderátora, aj keď moderátor by nemal odpovedať na otázky publika, ale skôr z pozície teda mestského kurátora, že my teraz vlastne máme tento manuál v 10 kópiách vytlačených. Ono pre verejnosť a pre všetkých ostatných je k dispozícii na internete, ale ja osobne chcem všetkým vedúcim útvarov, ktorých sa práca s verejným priestorom týka, čiže samozrejme aj investičného oddelenia alebo útvaru investícií, tento manuál dať a vysvetliť im, že teda je to hotové, ako s tým pracovať. Oni samozrejme už aj vedia, alebo boli nejakým spôsobom zapájani do toho, boli aj pri tom pripomienkovaní a tak ďalej. Ale chcem to ja osobne urobiť a dať im to k dispozícii s tým, že im aj povedať, že čokoľvek ich podriadené by potrebovali z hľadiska manuálu, že nájdu si to tam. Ten manuál okrem toho je ešte pre naše interné účely rozdelený aj do takých 3 hlavných celkov, hej, mobiliár a povrchy, technické listy. Čiže jedna vec je to, ako sa to prezentuje na verejnosti a druhá vec je, ako s tým my v rámci mesta interne budeme pracovať. A Tomáš Hanáček sa ešte hlási, nech sa páči. Ja keď dovolíte, ja by som povedal takže spoza plota, lebo nie som teda zamestnaný v rámci mesta, ale nadviažem na to, čo tu bolo dneska povedané, to je tá aplikovateľnosť, respektíve zmotnenie, alebo cieľ mať niečo zmotnené. Ja si myslím, že aj tá otázka smerovala, pozdravujem Ríša Čepka, že smerovala, že ako sa to vlastne celé teraz pretaví, ako tá kniha sa preklopí teraz do toho verejného priestoru. A myslím si, že veď sme tu na to aj takáto zostava a myslím si, že možno otázka je na MIP, akým spôsobom sa vysporiadal práve s touto otázkou, že ja si myslím, že
zase nemusíme vymýšľať to koleso a že možno dať si poradiť v tom dobrom slova zmysle, že ako k tomu prístupy, mňa napadá, že ja neviem, že mať, a teraz to poviem jazykom môjho 6-ročného syna, že mať strážcu nejakého Avengera toho manuálu, ktorý bude ako keby dlhodobo dbať na tú aplikovateľnosť, respektíve ktorý to bude dlhodobo vysvetľovať a ktorý ako keby bude ako ten strážca toho celého, že sa neuhne z toho, že ani doľava, ani doprava. A práve, že napríklad, ja neviem, najbližších 10 veľkých investičných akcií, tak ako sa to podarilo v Bratislave, a prepáčte, že som zobral slovo, ale včera sme boli s manželkou v Medickej záhrade a tam je to strašne príjemné, že proste vystúpite z tej Medickej a tam tá dlažba je proste pekná. Tie lavičky sú tam dobré, zástavky sú dobré, môžete ísť úplne super kočikom, nikto vás všetky tie auta zrazu začali zastavovať na tých vyvýšených prechodcov. Zrazu aj to nakladanie toho kočíka do toho auta bolo príjemné, lebo sme tam mali tie dostatočné priestory. To je toho, čo si spomínala ty, že nie je to len o tom, že akú dlažbu tam dáme, ale že do akých parametrov to dáme. Takže ja by som doprial tomu mestu a myslím, že to je veľká úloha teraz na vás, keď to môžem tak povedať, že ako ochrániť ten manuál, respektíve ako ho prinútiť a dostať ho do života. A myslím, že k tomu smerovala aj tá otázka, aby to naozaj bolo, že manuál nie pre manuál, ale aby sme tu za tie 2-3 roky mali, ja neviem, 3 malé parčiky, 2 ulice, 4 zastávky, 7 detských ihrisk a bude to vlastne dobre fungovať. Keď si spomínal tých komiksových superhrdinov, asi aj ty máš nejakú super schopnosť, pretože druhá otázka Richarda Štepka bola, že kto bude tou autoritou, kto bude dohliadať nad tým, čiže tým Avengerom. To som myslel, že sa spýtame Martina Biača, ale ja si myslím, že veľmi dobre si to prehodil tú loptičku smerom k Lucii Grigovej a k Bratislave. Poradte nám. Ako na to? Tak ja musím povedať, že my samozrejme, že nemáme úplne 100% recept, lebo aj my sami sa stále učíme, ale určite na začiatok je dôležité, aby ten manuál bol záväzný a aby vlastne mesto vedelo, pre koho je ten manuál záväzný, že kto všetko sa má tým manuálom riadiť. Lebo napríklad v Bratislave je to tak, že ten manuál je záväzný samozrejme, ako som už spomínala, pre magistrát a pre mestské organizácie, ale napríklad nie je záväzný pre developerov a pre mestské časti. Vlastne tým, že Bratislava je rozdelená na mestské časti, tak vlastne už starostovia mestských častí a miestne úrady vlastne týchto mestských častí už nemajú povinnosť tieto manuály používať. Je to vlastne vyslovene na ich dobrej vôli, že či teda sa nimi budú riadiť alebo nie. Niektorí ich radi využívajú, niektorí ich nepokladajú až za také potrebné. Takže určite je dôležité teda na začiatok si povedať, že kto všetko sa tými manuálmi má riadiť a potom títo ľudia je potrebné, aby prešli nejakým zoznámením sa s tým manuálom, aby vedeli vlastne, že čo ten manuál obsahuje, o čom hovorí, aby vlastne vedeli potom pri tej svojej práci s týmto manuálom pracovať. Či už sa vyjadrujú k nejakým investičným zámerom, aby proste vedeli, že dajme tomu, používame takéto a takéto lavičky, takúto a takúto dlážbu v tejto zóne, tak vlastne si všimneme, že tam ten investor chce použiť niečo iné a ho na to upozorníme. Takže určite tá osveta je veľmi dôležitá. No a myslím si, že toto je taký základ, ktorý teda by určite mal fungovať na to, aby ten manuál vlastne sa mohol pretaviť aj do praxe. Adam Lukáčovič sa hlásil. Ja to ešte doplním, že v podstate momentálne má ako keby najväčšiu právomoc, alebo kto bude ten game changer v tom verejnom priestore na pleciach mesto. Tým, že prídu nejaké prvé investičné akcie, kde sa to bude dať aplikovať, tak začne to byť ako keby aj ísť vzorom aj pre všetkých ostatných. To je podľa mňa asi možno, že ten najľahší postup, alebo ten najrýchlejší, povedzme. V Bratislave napríklad bolo vidieť to, že keď mesto začalo vo veľkom napríklad na uliciach meniť tie dlažby a tak
sa zistilo, že vlastne nie je to až také náročné tých investorov presvedčiť na to, aby si to aplikovali tiež, lebo zistili, že to je sexy mať takú dlažbu, kde je takéto bele, čo sa nedá prečítať. Ale proste bolo to odrazu, že super. A bol strach, že akože akým spôsobom to preboha nebudeme vymáhať, budeme sa tváriť, že to treba, ale vlastne nám to netreba. A nakoniec to nebolo vôbec také hrozné. Ale bolo to práve tým, že mesto išlo príkladom. Čiže aj tuto vlastne bude mať mesto príležitosť ísť s rôznymi drobnými vecami príkladom, len pochopiteľne aj z tej strany verejnosti bude musieť byť istá miera trpezlivosti, lebo nie sú to veci, ktoré proste vznikajú za 2 mesiace, za 3, ale na druhú stranu o tých pár rokov si myslím, že to máš o tie 3 roky, ak si sníval, keď sem prídeš, tak to bude fantastické. Ja viem, ale vieš, že po tých 3 to už naozaj bude fantastické. Ďalšia otázka je, zaujímalo by ma, kto konkrétne z mesta má na starosti dozor nad stavebnou realizáciou rekonštrukcií verejných priestorov. Martin Beďač, môžeš odpovedať na túto otázku? Ja väčšinou odmietam na takéto otázky odparovania, neviem všetko, ale aký to bol dozor, prosím ťa? Dozor nad stavebnou realizáciou rekonštrukcií verejných priestorov. No je to útvar investícia, je tam vlastne, že stavebný dozor je vždy zazmluvený na konkrétnu akciu. Ale ja naozaj asi neosobujem práva, ale veľmi nerad to robím, že rozprávam o tom, o čom neviem, takže to radšej poviem, že neviem. Dobre, má niekto z vás takto otázku, že chce zdvihnúť ruku a spýtať sa priamo? Nech sa páči, tam vidím jednu ruku, ale asi by sme, neviem, mikrofón nemáme k dispozícii, tak skúste kričať. Alebo ja to zopakujem, tú otázku, aby to pre záznam bolo len. Ja by som najprv od mikro chcem povedať taký jeden vtipný prípad. Vo Švédsku vidíte popri zastávkach MHD také prapodivné búdy s mrežou a odpoveď, na čo sú na to, aby sa tam ľudia schovali pred medveďmi. Tým chcem naznačiť tú špecifickosť, že každé mesto je v podstate v tomto manuáli, ktorý je teda úžasný pre mozgový trast predo mnou, že každé mesto by malo mať aj čosi špecifické, čo ho odlíši od toho druhého, aby to nebolo zasa všetko na jedno kopyto. A to si myslím, že je dôležité, aby architekti hľadali a aby mesto aj požadovalo tú originalitu toho priestoru vložiť do toho manuálu. To je všetko. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Takže nebola to otázka, ale skôr upriamenie pozornosti na to, že každé mesto má svoje špecifika. Niektoré švédske mestá majú klietky pre ľudí, aby sa schovávali pred medveďmi. Aj my to možno na Slovensku budeme potrebovať, ale asi nie. Všetkých chudákov vystrieľajú. V každom prípade teda mám Trenčín nejaké také špecifikum, ktoré inde nenájdú ľudia? Neviem, kto chce odpovedať. Martin Beďač alebo Tomáš Hanáček? Martin. Ja potom odoznám mikrofón, ale áno, má veľké špecifikum Trenčína, to bolo vlastne Tomáš, že má nakreslené tie peše ťahy, že to, čo vyzeralo ako tá mercedesovská hviezda. To je proste, aj Tomáš to povedal, čaro Trenčína robí z Brezina, krásne územia pri váhu, zároveň je to ale veľmi nepraktické, že keď sú to ideálne mesta, alebo ideálne bežné mesta na rovine Trnava, Olomouc, neviem aké, tak ten trojuholník mercedesácky by bol o mnoho kratší, čiže o mnoho viacej friendly by bolo pre peších to mesto, čiže toto je ten tvár tej podkovy Trenčína obopínajúci Brezinu je proste to, že tie vzdialenosti sú väčšie a to je, môže byť krásna dlažba, môže byť príjemná alea, môže byť neviem čo, ale proste keď je to už príliš ďaleko, tak tí ľudia proste peši nejdú. Takže to je tak, to je to špecifikum a teraz ako sa s ním vysporiadate, že nemôžeme si povedať, že nie je tak Trenčín, je mercedesovská hviezda, tak tu nikto nebude chodiť peši, aj to by asi nebolo riešenie. Takže áno, na to, ako sa s tým vysporiadať, je napríklad aj tento manuál, je tá trasa z toho juhu, vlastne to Sobolavská ulica, som si upomenoval, že je vlastne naozaj taká, je to veľmi zvláštna ulica, a na to, že to vlastne, koľko má na roku, zhruba 50-60 rokov od vzniku,
Áno, a týmto vás chceme aj pozvať na Korzo Soblahovska, ktoré sa bude konať. Zabudol som termín, ale Anka mi pomôže. 24. mája vás pozývame na Korzo Soblahovska v sobotu, tak prídite. O čom to bude? Tak môžeme rovno spraviť takúto akože reklamnú vsúku. Neviem, či sa to hodí, ale... Ale áno, veď je to o verejných priestoroch. No určite vás pozývame na diskusiu, ktorá bude vlastne v tejto téme a bude to na poludnie, bude najskôr diskusia s hlavným architektom o vízii Trenčín City a nasledovať bude o predstavenie revitalizácie ulice Soblahovská, takže tam sa určite môžete dozvedieť viac o potenciáli tejto ulice. Ale samozrejme zažijete množstvo iného, ale to sa dozviete. Aj zábava bude. Áno, bude aj zábava. Ale teraz Tomáš Hanáček, čiže koniec reklamnej prestávky a môžeš pokračovať v tom, v čom je Trenčín výnimočný podľa teba. Ja po reklame nadviažem. Julo, asi chápem, k čomu ty smeruješ, k nejakým špecifikám tých priestorov, ktoré sú vlastne jedinečné v rámci Trenčína. A tam ja by som to povedal, a zopakujem to, čo som povedal na tej prezentácii, že sú priestory, ktoré sú výnimočné a tie by mala, by som povedal, ako keby vyriešiť či nejaké štúdie alebo súťaže, ktoré sú naozaj ťažiskovými priestormi v tom meste a tie by mali byť špecifické. A najlepším asi nástrojom na to, však aj môžem povedať za komoru architektov, je architektonická urbanistická súťaž. Či už súťaž návrhov, alebo súťažný dialog, alebo tých nástrojov je nesmierne veľa. A na toto je práve táto metóda asi najlepšia. Ja keď poviem za spracovateľov toho manuálu, že my sme sa paradoxne snažili v rámci toho manuálu tú špecifickosť nejakú veľmi nehľadať, pretože ten manuál, ako som vám ukazoval na tej mape, má pokryť tú dobrom slova zmysle kulisu toho mesta, tých 90%, ktoré, keď to poviem tak škádo, keď si to nevšimnete, tak vlastne to na tom bude najkrajšie. Že tá jednoduchosť, tá čitateľnosť a taká tá nevtieravosť toho manuálu, toho dizajnu alebo toho stvárňa toho verejného priestoru môže byť v podstate tá najkrajšia, pretože už dnes mesta trpia, vieme, vizuálnym smogom. Máme o architektúre domoch, nech sa nám niektorí kolegovia architekti nehnevajú, mohli by sme sa o tom porozprávať, či ten dom musel byť taký, či musel mať takú alebo takú onakú fasádu. Jednoducho, našou snahou bolo spraviť to tak veľmi jednoducho a poviem dva momenty ešte, ktoré v rámci tej špecifickosti. Však viackrát tu boli spomínané veľké mesta sveta, napríklad našou inšpiráciou bol trošku aj Paríž. A ja viem, že sa to nedá porovnávať, kde teraz, ak sa blíži olympiáda v Paríži, tak tam majú veľké plány zo Champs-Élysées, ako zase redukovať miesto pre autá a dávať ich pre peších, že robiť nejaké veľké bulváry, na to nie sme samozrejme v Trenčíne stavaní. Ale chcem napríklad povedať, že len taká určitá špecifickosť, ako je farba. Farba oceľových prvkov vychádzajúca z Eiffelovej veže. Keď si pozriete bezprostredné okolie toho centrálneho distriktu, tak ako keby všetky tie oceľové prvky v rámci toho mobiliáru tak čerpajú vlastne tú špecifickú farbu z Eiffelovej veže. A našou trošku takouto inšpiráciou bol, samozrejme nemáme to Eiffelovku, ale snažili sme sa práve v rámci tej koncepcie napríklad tých povrchov a vôbec voľby tej materiality. Videli ste, že tá farba tej dlažby, ktorú si predstavíme, že sa určitým spôsobom scelí to centrum mesta, tak vychádza trošku z najdôležitejšie veci, ktorú som si uvedomil, že v Trenčíne za 15 rokov je, a to je Trenčiansky hrad. A Trenčiansky hrad v tom dobrom slova zmysle, pretože keď si pozriete Tour de France, všetky tie úžasné dedinky a tie mestečka, ktoré tam majú, tak vždycky je to vlastne o tom, že tie ostatné domy, ktoré sú v tých mestečkách a tie námestia sú ako keby podriadené určitému kostolu, alebo určitému hradu, alebo určitému kaštieľu. A našou snahou bolo ako keby trošku sa pozrieť na tú optiku toho hradu, ktorý vlastne už diktuje, istým spôsobom diktuje nejaký rámec, by som povedal, materiality alebo základne nejakej bázy jednoduchosti, ktorá je zhmotnená v tých stáročiach, v tých múroch. A to nám ako keby, neviem, či dáva oprávnenie, ale dáva, ako by som povedal, ideu, že hovorí o tom, že ten verejný priestor by mohol byť partnerom. A
alebo to doplnkovou kulisou pre väčšiu scénu, ktorú diktuje vlastne ten Trenčiansky hrad. A niekto ešte otázku takto, že zdvihnutím ruky, nech sa páči. V prvom rade gratulujem takémuto ďalšiemu kroku, ktorým ste dosiahli to, že sa môžu inšpirovať aj iné, možno menšie mestá. A moja otázka smeruje už k spomínanému znižovaniu teploty vo verejnom priestore. Aké riešenia napríklad ponúka tento manuál, že napríklad modrozelená infraštruktúra, alebo možno aj farba alebo materiálita povrchov plažieb. Ďakujem. Ďakujeme za otázku, ja len na mikrofón poviem modrozelená infraštruktúra, znižovanie teploty, že ako s týmito témami pracuje manuál. Tak v rámci tej sekcii napríklad tej vegetácie, o ktorej som spomínal, tak máme tam viacero opatrení, ktoré hovoria jednak o nejakých aktívnych a pasívnych vplyvoch, respektíve riešeniach. Tie aktívne sú samozrejme, ako už bolo spomenuté, vysádzanie stromov, ktoré nám poskytnú tieň, ktoré výrazným spôsobom o desiatky, by som povedal, stupňov Celzia znižujú v lete v tých najväčších horúčavách teplotu povrchov na samotnom dotyku. V neposlednom rade je to možnosť vysádzania záhonov rôznych, by som povedal, diverzita a biodiverzita, či už trávnikov alebo trávobylinných záhonov a tak ďalej. No a v neposlednom rade je to aplikácia, by som povedal, presiakavej dlažby, za čo chcem poďakovať pánovi Medalovi, ktorý nám, by som povedal, veľmi aktívnym spôsobom a dôsledným spôsobom pripomienkoval tento manuál a v neposlednom rade sme sa snažili potom reflektovať práve na tie témy vodozádržné, pretože jednou z tém je aj ako zadržať vodu v meste a neodvážať ju len do dažďovej kanalizácie, ale práve cez spôsoby, a preto je vlastne tá dlažba tou dlažbou, pretože tá cez tie svoje škáry dokážeme tak zadržať tú vodu v rámci povrchov ako takých a samozrejme dokážeme to kombinovať či už s nejakou prerastanou formou dlažby, respektíve v kombinácii s tými záhonmi, ako som už spomínal. No a to sú možno tie pasívne a tie aktívne, už by som povedal, že je úplný štandard v rámci týchto verejných priestorov vytvárať zo spevnených ploch, vytvárať nejaké retenčné nádrže alebo akumulačné nádrže, z ktorých sa následne môže potom, ktoré sa zachytená voda, zrážková sa dá používať na zase spätné polievanie týchto záhonov alebo stromov a tak ďalej. Takže to je len zo pár návodov, ktoré mi teraz narýchlo takto nabieha tých aktívnych, pasívnych a ktoré hovoria o tom, že v podstate ako zadržať vodu v tej mestskej krajine, ako pracovať s tieňom, ako pracovať s biodiverzitou a to je asi všetko zatiaľ, čo ma tak teraz rýchlo napadlo. Ja som videl ešte jednu túto zdvihnutú ruku predtým. Máte záujem sa ešte stále niečo spýtať? Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som sa spýtala, už ako spomínal túto moju predrečník, myslím, že je tu celkom dosť aj ľudí z menších miest, ktorí sa prišli inšpirovať vlastne týmto manuálom, ktorý viac menej je väčšinou písa do väčších miest, alebo za takýchto miest, ktoré nejakým spôsobom to majú pokryté, jednak personálne a jednak možno aj takým tým prikladaním dôrazu a dôležitosti tejto téme, akože hovoriť o tom asi výnimka. A moja otázka teda smeruje k tomu holomyšlienkárskému názoru pána Lukáčoviča. Keď si povedal, že vlastne je v poriadku akoby replikovať tie manuály a nejakým spôsobom využiť to, čo už bolo vymyslené. A ja by som sa chcela spýtať na váš názor, tvorcov takýchto konceptov, že ako sa vy na to dívate, že či je to v poriadku nejakým spôsobom spraviť ten copy-paste a prípadne ako ustrážiť to, že aby tí, čo by to eventuálne kopírovali, že aby tam príliš teda veľa tej vlastnej kreativity a takých tých vzhľadov nevkladali, ktoré by v konečnom dôsledku to mohli celým potom nejako Ďakujeme za otázku. Otázka bola o nejakom kopírovaní alebo inšpirovaní sa inými manuálmi. Môžeme dať najprv priestor Luci Grigovej, aby neodpovedal stále Tomáš Hanáček. Môžeš si Tomáš oddychnúť a potom prípadne doplniť Luciu. Jasné. Ďakujem za túto otázku.
tiež nie je problém, ak sa tieto manuály nejakým spôsobom inšpirujú jeden od druhého, lebo v podstate my tiež pri tvorbe princípov a štandardov, ktoré spracovávame na MIBE, taktiež sa inšpirujeme inými manuálmi, sledujeme vlastne manuály, ktoré má napríklad Praha alebo aj iné zahraničné mesta, že určite v takýchto prácach, v týchto manuáloch je veľa zaujímavých tém alebo proste inšpirácií, ktoré vlastne vieme potom nejakým spôsobom aplikovať aj v tom danom meste, v rámci ktorého pôsobíme. Určite ale je dôležité reflektovať ako keby možnosti mesta, finančné napríklad, lebo napríklad tu sme sa poučili my na MIBE, vlastne jeden z tých princípov a štandardov, ktorý máme spracovaný, je vlastne manuál dláždenia alebo manuál chodníkov. A vlastne ten teda pracuje s povrchmi, jednak teda v rámci rôznych zón v rámci mesta, či už je to nejaká centrálna mestská zóna, alebo širšie centrum mesta, alebo sídliskové štruktúry, alebo potom nejaké parky a voľná krajina. No a vlastne základom pre tieto princípy a štandardy povrchov chodníkov bola zonácia, ktorá vlastne hovorí o tom, že kde by mal byť použitý aký povrch. No a vlastne v rámci tejto zonácie boli vytipované ulice, kde by vlastne mala byť použitá ako dlažba buď žulové platne alebo žulové kocky. Len vlastne v priebehu času sme zistili, že ten prvotný nástrel nie celkom odráža ekonomické možnosti Bratislavy ako mesta. Čiže vlastne túto zonáciu teraz vlastne chceme prerobiť alebo prekopať tak, aby vlastne to dláždenie bolo pre mesto realizovateľné, aby mesto vlastne nekrvácalo finančne vlastne na dláždení ulic. Vlastne mesto Bratislava má aj svoju vlastnú dlážbu, je to vlastne bratislavská dlážba, ako vlastne už aj Adam spomínal, a táto dlážba tiež má nejakú svoju cenu, ktorá nie je úplne najnižšia, čiže potrebujeme vlastne aj tu pracovať ešte na tom, aby sme vlastne cenu tej bratislavskej dlážby vedeli znížiť. Čiže znova sa vraciam aj k tomu, čo si ty spomínal, že na čo vlastne treba tých ľudí aj na MIBE, aj v rámci mesta, že sú to vlastne takéto práce, na ktoré je potrebné vyčleniť kapacity, je potrebné ľudí na to, aby sa vlastne venovali či už nejakému konceptu dlažieb alebo vlastne príprave manuálov, ich updateom a tak ďalej. Takže akože z môjho pohľadu určite veľa vecí je takých, že dá sa prekopírovať alebo dá sa inšpirovať z iných manuálov, ale určite je treba reflektovať špecifika toho daného mesta. Áno, Tomáš Hanáček, nech sa páči. Ja keď môžem, by som už len nadviazal, že presne tak, keď povedzme si na rovinu, že chodník, či sme v Bardejove, v Banskej Bystrici, Lučenci alebo v Kútoch, má stále napríklad 1500 mm, že má to stále tú istú šírku, ale tam ja by som apeloval na to, že veľa tých vecí sa dá prekopírovať, len je dôležité mať odborne spôsobilú osobu, alebo osoby, ktoré pri tom kopírovaní to vyhodnocuje. Vyhodnocuje nielen to, že áno, toto si môžeme zobrať a vyhodnotiť nejaký kontext toho prostredia, alebo ako ste videli, že je rozdiel robiť niečo v centre mesta, na sídlisku, v nejakom lokálnom subcentre, alebo niekde v širšom centre mesta, alebo dokonca v nejakom brownfielde, lebo to je téma, o ktorých sme dneska nehovorili, že tam sa otvára tým mnoho možností a je dôležité si vyhodnotiť, kde napríklad aký mobiliár, hej, alebo aký ten typ dlažby. Ale ja by som rád povedal, že nie, aby sme stále nehovorili len o dlažbe, je aj pre vysadzanie stromov, však vieme, že taký platan patrí napríklad do alejí, do mestských alejí, alebo sa dočítať, a my sme tam vlastne vypísali, že áno, môže tam byť 6-7 druhov mestských stromov, ktoré sú vhodné do mestského prostredia, do ulice, ale zase každý krajinár, teda ja nie som krajinár, ale aspoň to, čo spolu konzultujeme, tak vám povie, že nedá sa len vyhodnotiť to, že aký máme ten priestor, ale treba vedieť podložie, treba vedieť nejaké pôvodné zloženie, že či ten strom tam
prežije, lebo vy ho vysadíte. On tam aj prvý rok bude. Len je dôležité, aby ten strom tam bol aj za 10, 15, 20 rokov, lebo za tých 10 rokov reálne začne plniť tú svoju funkciu, že sa trošku rozrastie, že nadobudne nejakú globulóznosť koruny a potom začne plniť tú svoju funkciu. Takže tam sú zase tie dlhodobé veci, ktoré si naozaj treba po odbornej stránke, by som povedal, ošetriť a poznať to svoje mesto a nielen z takého pocitového, že mne by sa to tu páčilo, lebo tam som to videl, ale aj reálne potom zhodnotiť tie možnosti, by som povedal, z hľadiska ekonomického, z hľadiska architektonického, krajinárskeho, geologického a tak ďalej, lebo možno sme nehovorili o tom, že ten verejný priestor, tak ako ho poznáme, tak nie je len to, čo vidíme na povrchu. To je to pekné, to je to každodenné, s ktorým sa my ako ľudia alebo obyvateľia mesta stretávame, ale tam je veľmi veľa tej infraštruktúry je dole v podzemí. To môžete vidieť možno teraz na tej Hviezdoslavovej si to uvedomiť, že ako vlastne vyzerá taká rozkopané mesto a že čo to všetko znamená, že to je ideme niekde až do 80 cm meter podzem a tam sa najskôr musia vyriešiť všetky tie infraštruktúrálne káble, všetko to naťahať, presne vyriešiť nejaké sakovanie, retenciu vody, aj napríklad v pozícii, kde sme na Vajanskej uličke, tak tam sa robia tie štrukturované bunky pre stromy, ktoré sú vysadzené v pozícii, ktoré sú ochranné z hľadiska toho, že autá budú chodiť na tých koreňami, takže to sú koreňové bunky, ktoré chránia potom tie stromy z toho dlhodobého hľadiska, aby to za 10, za 5 rokov tie stromy nezačali chrádnuť, nezačali vlastne zomierať v tom priestore. Lebo našou cieľom malo byť, aby aj tie stromy boli, by som povedal, aj tie riešenia by boli udržateľné z ekonomického hľadiska, ale aj z ekologického. Čiže to sú všetko veci, ktoré so sebou súvisia, ešte možno na margo toho Trenčína a tej pešej zóny, tak všetci by sme radi napríklad vsakovali tú vodu, že by to išlo nejako prirodzene. Len napríklad dáno z toho podlože, preto hovorím o tých hydrogeologických prieskumoch, že treba si to napríklad spraviť, keď ste, tak som to povedal, že z nejakého menšieho mesta, tak treba vedieť, čo máme dole pod zemou a na čom vlastne stojí to mesto, pretože to vám potom ukáže, či tá voda vám bude úplne prirodzene vsakovať v každom mieste, alebo či napríklad špecifikom Trenčína je, že to vsakovanie je možné iba cez nejaké vsakovacie studne, že nie je možné to horizontálne vsakovať, pretože tam nebolo vhodné podložie, tak sme museli vytvárať také vsakovacie studne, že až neviem, nejaké 9 metrovej hĺbke sú štrky, lebo Trenčín má špecifickú nejakú platňu. Takže toto je všetko veľmi komplexné, teda nechcem teraz zachádzať do veľkých detailov, len naozaj treba mať pri sebe odborníkov, ktorí vám toto postrážia. Ono to nebola otázka na to, že to chceme aj kopírovať, to ani nie je moja kompetencia, ale ma to zaujalo, že vlastne akým spôsobom sa na to pozeráte. Môžem ešte jednu otázku ohľadom vlastne verejného priestoru ako takého, respektíve projektu aj Trenčín 2026 a komunikácie vlastne mesta pretvoreného verejnosti, že či ste vy zaznamenali, že Trenčania nejakým spôsobom menia názor na verejný priestor, alebo či sa viacej zaoberali touto témou. Ďakujeme za ďalšiu otázku. Otázka bola o tom, či sa Trenčania, Trenčanky zaoberajú verejným priestorom, alebo začínajú, alebo menia ten pohľad na verejný priestor aj cez projekt, alebo vďaka projektu Európske hlavné mesto kultúry 2026. Tak asi to bolo smerované na mňa. Ja sa teda dopredu ospravedlňujem, ako Obar spomínal, som vlastne v tomto týme pomerne krátko, ale za tú dobu ja môžem ešte tak povedať taký príbeh, že predtým, ako som začala pracovať pre Európske hlavné mesto kultúry, tak som vlastne minulý rok pracovala ako dobrovoľník na niektorých aktivitách. A ja som to vtedy začala vnímať ako teda ten bežný občan, aj keď nepochádzam z Trenčína, ale z Dubnice. Takže ja som tak vnímala aj medzi tými dobrovoľníkmi, že tam bol taký veľký záujem o to posúvať Trenčín a zúčastňovať sa na takýchto aktivitách. Z tejto dobrovoľníckej sféry vlastne aj už tento rok vidíme, že to množstvo ľudí, ktorí sa do toho zapájali minulý rok, oveľa viac narastol. Takže na tejto báze myslím, že už máme nejakú databázu 200 dobrovoľníkov, ktorí sa zúčastňujú
A čo sa týka verejného priestoru samotného, tak sledujeme tieto aktivity skrz naše oddelenie, ktoré sa zaoberá monitoringom. A v podstate sa snažíme, najmä pri takých tých komunitných aktivitách, ktoré máme, či už sú to projekty Živé susedstva, ale aj Mesto pretvorené, kde sledujeme zase dopady možno niektorých intervencií v meste, ako napríklad minulý rok bol parklet na Palackého, čo ste mali možnosť zažiť ako takú prvú hmatateľnú intervenciu. Tak zbierame si tieto podnety od občanov a samozrejme nejako to vyhodnocujeme, ešte možno by som povedala, že je to trošku v rozbehu, ale tie podnety sú každopádne veľmi dobré, nás to vždy veľmi posúva pri príprave možno tej ďalšej intervencie alebo toho ďalšieho zásahu v verejnom priestore. Takže ak takto, tak som to zodpovedala. Ďakujem. Ale nech sa páči, máte doplniť takú praktickú skúsenosť, že my sme Mierové námestie rekonštruovali 2017, to bolo, už si ani nepamätám. To je jedna, ale plus minus 16, 17, 18. A dovtedy to tu bolo úplne bežné, taký pojem, že vymieranie centra. To sa tu v Trenčine rozprávalo proste neustále a to bolo vlastne viditeľné na množstvo ľudí na tom námestí, ale aj na tom, ako sa tam stávali tie podniky, ktoré tam boli, alebo teda, či tam vôbec boli. Čiže nám sa do rekonštrukciou podarilo vrátiť život, si myslím, do svojho centra, nielen na tom Mierové námestie, tu ľudia si proste zvykli a trávia tam naozaj dosť veľa času. A myslím si, že to bola fakt, že naozaj dobrá rekonštrukcia toho Mierového námestia, ono bolo dovtedy, ak si to možno tí ľudia na to aj zabudali, ale ono bolo tak podľa mňa veľmi nešťastne rozdelené v podstate na dve úzke ulice, takým, ja som to zo strany nazýval, že les, ale ono, tých stromov tam nebolo veľa, ale boli veľmi hlboké a to námestie proste úplne delili. A tu je vlastne vidno tá praktická skúsenosť, že sme mali trošku obavu, že či to nebude také, že prvý rok, 2, 3, že zvedavosť ľudí funguje, aj z regiónu prídu, pozrú tak, ale nie, už je to také, ja neviem, hovorím minimálne tých 7-8 rokov a žije ten priestor. Čiže tam je naozaj matateľne vlastne dokázateľné, že áno, keď sa venujete tomu verejnému priestoru a keď sa to dobre a kvalitne spraví, tak ľudia tam ten čas proste trávia radi. Máme tu ešte jednu otázku zo slajda na v podstate rekonštrukciu ďalšieho verejného priestoru, na veľkú rekonštrukciu, a to je Hviezdoslavová ulica na Atelier Between, takže Tomáš nedáme tiež vydýchnuť. Že či ste spokojní ako autori projektu s realizáciou rekonštrukcie pešej zóny, konkrétne s pokládkou dlažby. Je to v súlade s manuálom? To je otázka. Tak, jak sa hovorí, že bič blieska na konci, takže nerad by som, lebo ešte nie sme na konci, veď ten koniec tej rekonštrukcie má byť až koncom roka 25, respektíve možno začiatkom 26, uvidíme, aké bude počasie a termíny. Ale zatiaľ sme spokojní s tým, že sa podarila vybrať dlažba, ktorá, by som povedal, reprezentuje tú ideu, o ktorej sme hovorili, ktorú som spomínal vo väzbe na ten hrad a v nemenej dôležité väzbe napríklad na okresný úrad, respektíve dom armády, pretože napriek tomu, že mnohí Trenčania vnímajú tú ódu ako určitú jazvu, ktorá spôsobila dosť veľký škrt, a teraz myslím aj centrum mesta, teda to centrum a Bielý dom, jak to sa v Trenčine volá, to spravilo dosť veľkú jazvu v tých 70. 80. rokoch. Tak ja už som z tej generácie Trenčanov, ktorí to brali, že to tak už je. Že už sme sa narodili do toho mesta, ktorý už tu mal tú vodu, a ja som nezažil úžasné kultúrne predstavenia a to našou ideou bolo to prepojiť tie dôležité stavby na tej Hviezdoslavovej ulici s tým verejným priestorom, bo myslíme si, že máme také heslo v ateliéri, že Mrs. Building a Mr. Space. To je pani budova a pán priestor, by mali vytvárať nejaké partnerstvo, keď nie manželstvo. Takže snažili sme sa tú dlažbu koncipovať práve k týmto dôležitým stavbám trenčianským. No a keď sa pýtaš, že čo bolo skôr, tak
skôr bola tá Hviezdoslava a potom z nej sa ako keby dotváral tá idea toho manuálu vôbec voľby tej dlažby. Takže to je ten prípad, čo si ty spomínal, že teda čo bolo skôr, tak v našom prípade tiež bola tá praktická skúsenosť architektonická a tak nejakým spôsobom sa to potom úplne prirodzene preklopilo do toho manuálu. Takže a to, že budeme spokojní, tak je dôležité, aby ste boli spokojní. Aby ste si užívali ten priestor a ja ešte nadviažem na Martina, keď si spomínal to Mierové námestie, tak ja osobne som sa prichytil pri tom, ako sa prechádzal po tom námestí takým tým starým spôsobom, tým korzovaním. Viete, že normálne som si to takto akože 3-krát, 4-krát obišiel, lebo tak sa kedysi chodilo na korzo, z toho je korzo, tak sa chodilo kedysi po námestí a normálne to bol pre mňa akože zážitok, že chodiť a pozerať tie výklady a teraz pozerať tých ľudí a tá fontána v strede a ten Majáles tam na tom a všetko to nejako zrazu fungovalo a dokonca som bol prekvapený pri tých prechádzkach, ktoré som vám spomínal, že idem do železničnej stanice peši, že zrazu tam sa otvorila nová prevádzka, nejaká palacinkáreň a takéto lokše a hen také veci, že zrazu objavujete také veci, ktoré v tom meste neboli, lebo to má Martin pravdu, že kedysi poviem, že to bolo trošku taká, že viac sa tam nesvietilo, ako svietilo na tom námestí pre tú rekonštrukciu. Už to bolo taký ako trošku umieračík a myslím si, že táto odpoveď toho, že prečo robiť kvalitný verejný priestor, hovorí sama za seba, chodite sa tam pozrieť v nedeľu a je lepšie, myslím, že tráviť čas na Mierovom námestí ako v Algarici. Tomáš spomínal, že teda máme ten manuál, ale sme na začiatku, to je pravda, ale sme teraz na konci dnešného večera a prezentácii manuálu verejných priestorov. Veľmi pekne ďakujem mojim hosťom, mojim hostkám za to, že sa zúčastnili a že diskutovali na tieto zaujímavé témy. A boli nimi Adam Lukačovič, Lucia Budová, Hanna Lašová, Martin Peďač a Tomáš Hanáček, Roman Mirza. A ešte raz upozorňujem na to, že manuál verejných priestorov mesta Trenčín je už aj na webovej stránke mesta Trenčín. Jednoducho to nájdete tak, že trenčín.sk/verejný priestor. Budeme radi, ak sa ním inšpirujú aj iné mesta, nielen menšie, ale možno aj väčšie. V každom prípade ďakujem vám, že ste všetci prišli a že ste sa aj pýtali a že sa živo zaujímate o verejný priestor, pretože verejný priestor tvoríte najmä vy, ľudia, obyvateľky, obyvateľia a návštevníci, návštevníčky mesta. Tak ďakujem veľmi pekne a prajem ešte príjemný večer.